Viete, pre mňa bolo veľmi nepríjemné ako pre bývalého športovca, kde som musel prijať petíciu mladých ľudí, ktorých vekový priemer bol 15-16 rokov, ktorých keď som sa spýtal, prečo ste prišli s petíciou, ktorá hovorí o tom, že primátor mesta nechce fotbal a nechce Duklu v Banskej Bystrici. My nevieme, ale sme prišli, lebo sme petičný výbor. Tak toto sa nerobí, to nie je ani slušné z hľadiska dobrých vzťahov. A nech pán Kováčik vyhlási takisto na médiá, že nemá s tým žiaden problém, bude rokovať s mestom a podmienky na to, aby hral fotbal v Banskej Bystrici, teraz vytvorené má. Či pánovi Kováčikovi stačí na to, aby ostal v Bystrici, tak druhá varianta, budú konkrétnejší. Ale zrejme asi sa nedá tieto byť konkrétnejšie. Čiže druhá varianta, že vy odkúpite ten majetok, či to pre pána Kováčika je postačujúci na to, aby teda ostal v Banskej Bystrici a či to považuje za adekvátne stavisko. Ani súhlasím s vami, pretože o tom, či odkúpime štadión, nerozhodnem ja. Ale ja potrebujem jasné stanovisko, že ak má ísť mesto do pozície nadobudnutia majetku, teraz poviem od boku, aby som nerušoval cenu za 50 miliónov korún, tak musí mať istotu, že ten štadión bude využívaný na ten účel, na ktorý je využívaný doteraz. Pretože potom na čo nám je fotbalový štadión? Necháme ho armáde a budeme si prenajímať, tak ako doteraz ten štadión, tak ako si prenajímame športovú halu, s tým nemáme problém. Je to jasné, my vieme urobiť to, čo robíme doteraz, že vieme podporiť formou dotácií na energie, na všetko to, aby tam hodiny, napríklad športové hale je to urobené tak, že my si vlastne cez istú zmluvu predplácame veľmi ľahké hodiny v tejto športovej hale, aby naše oddiely typu hádzana, basketbal, mládežnícky, etc., mohol v tejto hale, túto halu využívať pre potreby športu, hlavne masového mládežníckeho športu v meste Banská Bystrica. Čiže podobný model môže ďalej fungovať aj čo sa týka fotbalového štadiónu. Je jasné, že hlavným využívateľom tohoto štadióna je fotbalový klub Dukla, ale dnes je zazvolený na 5 rokov, nebudem povedať v cene, ktorá nie je teda nejaká nebezpečná pre fotbalový klub, aby kľudne 5 rokov na situácii, ktorú môžeme neskôr riešiť, hral. Ale tým nehovorím, že uprednostňujem tú variantu toho, čo je status quo teraz. Ak pán Kováčik vydeklaruje, že áno, máme nasledujúce mestské zastupiteľstvo, kde ja dohodnem s pánom ministrom konečnú cenu, to sa dá, pretože paragraf toho zákona umožňuje rokovať, keď je to obec a mesto a využíva sa čiste na nekomerčné účely, aby sme vyjednali nejakú príjemnejšiu cenu. A toto dám do zastupiteľstva a budeme vedieť, ako sa k tomu poslanci postavia. Myslím si, že nadobudnutie majetku pre mesto nie je problém nikdy v mestskom zastupiteľstve. Je to otázka toho, ako bude majetok využívaný, čo to mesto prinesie. No, vyjadril sa veľmi neisto. Ja som očakával, že budú ďalšie rokovania. Zatiaľ tie rokovania smerujú len k tomu, že stále dáva tú istú podmienku. To znamená, mesto sa musí tlačiť mesto k tomu, aby sa rovnako správalo k fotbalu, ako sa správa k hokeju. Ja osobne mám dnes pocit, že tá úroveň je vyrovnaná. Tam nemáme žiadne problémy, ktoré dokazujú. Ďalšia otázka? My sme povedali, že to vyjasnili aj v číslach. A chcem povedať, že videl som podľa svojho riadovského zastupiteľstva štadión SMB 99 000 eur, hej, na rok, 300 rok. Na zimný štadión alebo na hokej 520 000 eur. Čiže tam je rozdiel od zásadný. Na hokej, ale myslíte, aký transfer? Lebo nie je číslo ako číslo. Na hokej sme ešte nič neprijali, pretože mesto, určite viete, tí, čo ste boli účastní zastupiteľstva, ešte nerozdielilo prebytok. To znamená, že počítalo sa s prebytkou hospodárenia mesta, že sa podporí ďalšia alebo pokračovanie rekonštrukcie zimného štadióna, ale to nie je priamy príspevok na hokej. To je príspevok na korčuliarsku negramotnosť, to je príspevok na ďalšie aktivity, ktoré sa robia na zimnom štadióne. To sa nedá počítať ako priamy transfer pre vrcholový hokej. Žiaľ, pán Kováčik to takto počíta, že keď mesto nainvestuje 15 miliónov do štadióna, je to podpora hokeju. Nie je to podpora vrcholovému hokeju, je to podpora mládežníckemu hokeju, náhradnej haly, zázemia štadióna, ktoré budú využívať občania mesta. Na vrcholovom hokeji sa za túto sezónu zúčastnilo 120 000 Banskobystričanov. To znamená, že je to dobré smerovanie mesta, lebo je to aj istý komfort pre tých ľudí, ktorí chodia na tie fotbalové, hokejové zápasy, ale je to hlavne zázemie pre
mládežnícky šport od prípravky až po starší dorast. Nech sa páči. Takže sport vznikol najmä na začiatku okolo atletickej dráhy. Hovorilo sa o tej výstave teda toho nového štadióna atletického v Banskej Bystrici. Boli najskôr problémy s tým, že kde ho umiestniť, akým spôsobom, aby to nebolo mimo mesta. Máte nejakú predstavu o tom, ako by to asi malo vyzerať? My sme aj pri tom rokovaní s armádou, tak mám jasne povedať, sme nemuseli ani hľadať náhradný priestor, pretože vedľa fotbalového štadióna je ďalšia plocha, ktorú vlastní ministerstvo obrany, takisto ako pozemok, ale bolo by ochotné samozrejme pre účely výstavby atletického oválu tento pozemok previesť pre účely takejto výstavby. Druhá vec je, že či sa to vôbec oplatilo, lebo ja osobne, ja teraz mám môj subjektívny názor, ja nevidím v tom problém, že na fotbalovom štadióne je atletická dráha. Takýto istý fotbalový štadión v Košiciach, kde sa hrá na takomto štadióne, nikomu to nevadí. Skôr je to problém ten, že keď príde 700-800 ľudí na fotbalový štadión, ktorý je tak veľký svojím priemerom, tak sa to tam stratí a naozaj tam nie je tá atmosféra, ktorá by mala byť. Ja som zažil v Banskej Bystrici fotbal, kde bolo 14 000 ľudí na fotbale a vôbec tá atletická dráha tomu nevadila. Takže viete, berte to tak, že ja si osobne myslím, že problém nie je v tom, že či je atletická dráha, nie je atletická dráha. Problém je niekde v tom, že asi vznikli nejaké dohody a dnes sa realizujú a hľadá sa spôsob, ako tieto dohody odôvodniť. Jednoducho povedané. To je ale môj subjektívny názor, ja to neviem ani vyvrátiť, ani potvrdiť, ale myslím si, že je to tak. Pre mňa bolo nepríjemné to, že týždeň predtým, ako sa celá táto udalosť spustila, sme sedeli s vedením fotbalového klubu Dukly. Ja som odchádzal na dovolenku, som povedal, že mám pripravené rokovanie, tuším na 11. marca priamo s ministrom obrany k tejto tematike, aby sa veci neriešili. Ako sa hovorí, vytiahol som pety z mesta a zrazu som bol jediný zodpovedný za to, že fotbalový klub Dukla tu nebude hrať a idem rušiť Duklu a takéto veci. Je to nepríjemné aj z hľadiska nejakých takých férových medziľudských vzťahov, pretože ja som s pánom Kovačíkom nie v nepriateľskom vzťahu, skôr naopak. A ma to sa prekvapilo. Keď to odôvodňujú tým, že to spôsobila nejaká otázka novinára a neviem čo, to sa dá takto zaobalizovať, ja si myslím, že pán Kovačík nie na trochu nezdali prostredia novinárskeho a reklamného, aby takýmto spôsobom mohol odôvodniť na takýto krok. Ja som mu to povedal odpovedne priamo, nechcem mať nepriateľské vzťahy, skôr naopak, je to veľmi významná inštitúcia v meste, musíme spolu komunikovať a osobne mám záujem na tom, aby fotbal ostal v Bystrici, ale do akej miery to ovplyvniť neviem. Povedal vám pán minister na Baška na prvom stretnutí, čo vám teda údajne mal povedať, že keby mesto vstúpilo do rokovania o cene štadióna do konca roka 2008, jeho cena by bola úplne diametrálne iná v tej situácii, alebo ako je teraz? Nepovedal, hovoril o tom, a to si vieme aj istým spôsobom vzájomne vysvetliť, ale cena je najnižšia, aká môže byť v zmysle zákona. Ale do konca roku 2008 mohla byť iná? Nemohla. V účinnosti zákona je tam nastúpila nová účinnosť nového zákona, zmena, to je ani nie zákon, to sú nejaké rozpočtové pravidlá, ktoré mu určili najnižšiu možnú cenu. My sme ho mali prenajať za 40 000, to je pravda. Ale do doby, kým nebol účinný toto usmernenie, ktoré dostali jednotlivé ministerstva z hľadiska nejakých rozpočtových pravidel, dokonca ja nejak veľmi nevyznám. A toto je najnižšia cena, ktorá mohla byť poskytnutá či mestu, či fotbalovému klubu. To je jedno teraz. My by sme to boli dostali za neviem koľko, a oni by to tiež boli dostali za tú istú cenu. Jediný problém je to, že mesto sa neprihlásilo, ale my sme boli v rokovaniach s vedením Dukly, že neprihlásime sa a niekto dajú za najnižšiu cenu jedinému prihlásenému, a to bol pán Kovačík. Ale nemohli sme tam hrať tzv. Holandský dumping, že my prídeme a je tu mesto, tak mestu sa to dá za 5 korún, ale súkromnému klubu sa to dá za 550 korún. To sa nedalo a to priznal aj pán minister a jeho úradníci, že áno, je to najnižšia možná cena. Inými slovami sa spýtam, keby ste boli rokovali na ministerstve v roku 2008, tá cena by bola iná? Nebolo o čom rokovať. Predaj štadióna, nie za prenájom, no nezáujem, za štadión ako také. Áno, ale vždy tu bola podmienka, že to musí byť oddelené, že ten štadión musí byť čiste fotbalový. Čiže, ako znovu zdôrazňujem, začiatok bol tam a to viem potvrdiť, to vám môže povedať pán Roško, tých stretnutí bolo viac. Ale vždy sme išli do pozície, komu bude držať stránku primátor. Záujmu Dukly ako takej, teda armádneho stredisku vrcholového športu, alebo len fotbalu. A to je celý spor, ktorý ja som už aj pred voľbami absolvoval pri rokovaniach s jednou aj s druhou skupinou.